Okamžite choď preč, lebo to bude musieť nahlásiť. Marika, prosím vás. Ja potrebujem Julku vidieť, aspoň na chvíľu. Dnes nemáš termín. Ja viem, ale predsa len aspoň na chvíľu dlhujete mi to. Ja ti nič nedlhujem. Ty môžeš byť šťastný, že som ju prichylila, keď ty ako otec si totálne zlyhal. Tak aj aspoň neklamte, že ju nechcem vidieť. A to ti ona už stihla povedať? Marika, pár minút. Nie. Nemôžem porušiť súdny príkaz. Ja od vás chcem iba trocha ústretovosti. Chceš, aby som porušila pravidlo, ale nie, kvôli tebe nie. Vy nevidíte, aké je toto celé stresujúce pre Julku? Stresujúce. Na to si mal myslieť, keď si ju nechal v noci samu a išiel si sa niekde opíjať. Neviem, Tomáš, ale mal by si sa nad sebou zamyslieť. Ako sa zmeniť a nie nútiť ma, aby som porušila pravidlá.